Čaute dámy a páni, pri novej epizódke z Real Life for Dead. V minulom dieli sme si prešli Crash Course, čo bol pekný záhul, aj keď to malo len asi pol hodinku, dva levely, tak ale dali sme to. Dnes sa pozrieme do Dead Tool a začíname na horskej ceste. Takže klasika obtiažnosť dáme snadná, pretože ako vždy opakujem, nevidím v tom rozdiel, postava náhodná a nech je to zaujímavé. Čiže zahájime hru. I heard the military was evacuating people to Riverside. And if anyone has a better plan, I say we head there. Sounds good to me. No, takže máme na Dead Tool, takže zase klasika, zacítame zóny, toto si zoberieme, aj toto si zoberieme. Juuu, toto je tá fajnovalná puška, čo len tak v hre neuvidíte. A kde začínam? Nejaké sebrať brokovníci, ani náhodou. Daj. Čau kámo, koho to je táto puška je? Fajnová! Kámo, kúka je fajnová, to páci dole, tady je tam. Nikoho, co? Ešte tu máme nejaký, sa tu musím troška zorientovať, lebo nejaký som stratený, dámy a páni. Čau. Kámo, ale tak no tak. Môžem ísť tady. Kámo, škoda gulek na teba, čo to tu weapons máme? Tomu pár z toho som... Inak mimochodom... Konil som nejaký achievement, ale tak neviem. Kámo, ty počerto, málo nábojov, ale strašne rýchlo sa vybijajú. I'm reloading, yeah. Takže kade by som mal ísť? Takže čo? Tu ešte máme niečo, alebo sa môžeme... Počkaj, na tej druhej strane mosta som ešte nebol pozrieť. Á, aby som sa tam aj mohol ísť pozrieť, čo tam asi nájdem. Je tu niečo? Nie, tam som bol. Zas tu očujem smoker, a to nemyslíš vážne takéto? Počkaj, ale... Ja som minul, keď som to naposledy hral, ja som išiel spodkom. Ale týmto vrchom som ešte nikdy neišiel. Čiže toto bude pre mňa poprvé, dámy a páni, že idem dať to vrchom. Je tu niečo? Á, fajn bombička, výborné. Kámo, tak teba som vôbec nevidel. A podívaj sa, teraz sa podívaj, teraz sa podívaj! A zombáci v ťahu. Aj tu máme takéto niečo. Panvičku, á ne, už sme mali challenge s panvičkou, čiže... Čište! Dobre, takže... Didiu si. Čavec! Čo tu zalíza? Jaký sú tu schovaní? Nie, ďakujem, neprosím si molotov, pretože ideme my ísť tadeto. Po týmto vrchom som fakt neišiel. Vyčistíme pekne. Alebo toto je nová lokácia, no nie, zdá sa mi. Kámo, jakú headku dostal, chlapec. Ah, voľa, ako som vyšiel z cviku. Musím sa rozohrať troška. Čiže môj aim bude za figu. O, fuj, to bola pekná headka. To sme to prešli. To sme to prešli. Kámo. Čo sa ten na mňa spratkovával? Ale dochádzajú mi náboje. Chceli by to niečo vymeniť? Čavec hoší.
Ukáž? Wow. Dobre, hetka. Kámo, dochádzajú mi náboje. A všetci sú sa tuto. Proste sme radi. OK. Máme to. Čo to bolo? Môžem ísť niekde dole, alebo... Tam sú piruleti. Momentálne nepotrebujem, a tu sa schováva niekto pre istotu. Aha. Takže vy všetci ste išli dole a mňa ste vy smradi nehali hore, čo? Dobre, molotov. Molotov, over here. A čo máme tu? Kámo, tak taká začítá miestnosť, že nič tu není. No hambi sa, fujky! No tak pre istotu, aby si mi niečo zaprdelu potom. Mám tu ešte niečo? A adrenalin sa mi bude skorej hodiť, jak na čo? Weapons over here. Veničke nemáme nič. Čiže ideme sa mrdať sem. Dávaj, otevži mi dveže, please. Sebradefibrilátor, to víš, na bráne. Kámo, do jaký ryti som to zase vešiel, že... Není za to, čím je, že som odsačil Boomera? Kde sú? Kde sú? Chcel by som ísť hore. Máme tu nejaké schody hore? Tade to. Tade to. Takže ideme tade to. Kámo, ale fakt mi dochádzajú náboje, to nie je dobré. Toto bude ešte husté. Blagujeme zombíkov! Počkaj, ja tam teraz nejdem, keď tam ho vidím, pretože to oflambuje aj mňa. Takže počkáme si, než nám to tu ohýnek vyčistí a jdem dál. Tu je sejvajva, jak sa dostanem hore. Au. Kamo. Laká zabugovaná hra toto. No nevadí, ale sme v save house, takže zavri. No, takže tu máme ďalšiu lokáciu, kamo, ale počkaj. Ja sa musím healnúť. Takže takto. Zoberiem si toto. Nie! Volodomiť! Aby, už som myslel, že mi volá do čoro tú moju fajnú pištolku. Čo by som akože nerád o ňu prišiel. Dobre, máme tu ešte niečo? Dobre, odtiaľ sme prišli. Kámo, jak tu všetci čakajú, pozri na to. Ideme hore. Kámo, ale vás tu je. A nemám ani molotov, ani nič. Máme takú bolo dobré a hnusná infekcia. Akurát tedy si sa musel zohnúť, keď som začal strieľať. No dobre, minuli sme náboje, ideme si to doplniť, není problém, zakiaľ sme ešte tu. Fajnky. Moment do videočka, tam som videl voľako, no fajn, asi. Kámo. Jasné, lež nabije, tak... Čaky mi skočí do papuly. Nervy mám.
Čau vecka, ahoj, že si taký osamotný. Wow, Louis mi zachránil prdel, díky Louis. A kam včul? Čo si zebral? Ja dočkám, zebral pirule. Nuže? Čože, ideme tady tudy týmto tunelom hnusným, kde je samé špína, potkaný smrad. A dovi. Jaké prekvapenie, to je štená. Počkaj, to môžem ísť dozadu? Nemôžem ísť dozadu. Fuj, nestiel mi flusnúť do ksichtu. Okej, tým, jaj, svrbí ma zase. Tým to vyčistil, ale sa ideme pozrieť, čo tu máme ďalej, uka. Tam tu vidím nejaké kvery dole. Kde? Lahni, Karle. Výborné, jeden jediný stĺpík je tu, aj ten musím trafiť. Dobili sme si náboje, ale chcelo by to... Ma to prestáva baviť. Kámo, zombáci padajú normálne z každého místa. Dočka, ale čo som... Aha, oni idú aj zezadu. Smradi. Odkal, z vrchu? Asi, hej. Ammo here. OK, takže opúšťame bezpečnú lokalitu, kde máme muníciu a ideme ďalej. Chudák slečna. Reloading! No do prdeli. Dostane sa tam nejako? There must be a panel or something to activate that bridge. Dostane sa tam nejako? Haló? Tady to hore hovorí, nie dole. Hey, there's weapons over here. Dosť, takže zatiaľ to bude musieť vydržať. Huh. Pip, pip, pip. A teďko začne. Aj tak ma dá, ty kokso! Kámo, koľko zombákov? Come on, let's... Jdeme hej, poďme. Dávaj, tu som volal, čo mi sa zvidilo. Chcem to. Dáme si adrenalín, už nie sme silnejší a toto si zaberieme. Počkaj, ale to som pokašľal nejako teraz. Jako čo a kde? Aha, takže... Len to sme zapli a toto by sa ako malo otvoriť, alebo... Neviem. Nepamätám si to už dobre. Ale ideme hed. Po prípade sa sem budem musieť ešte asi vrátiť, keď sa volá čo posere. Ajeje. Tento zvuk není dobrý. Tento zvuk není dobrý. Au! Kam to, jak mi mohol dať takú šumoč, ale ša nabí to rýchle! Aha, pozri, jak ide. Celý zásobník dostal. Celý zásobník. Au, ale dobre ma vyfliaskal, smrad.
Čaute! Máme tu nejak... Kámo, jak pleskov, hej! Au, to bolelo. Výborne, zebralo mi to 10 HPček. Vynikajúco, vynikajúco. Všetci sa tešíme. Ja som to tak zvrvil. Aspoň, že ma stará bil. Ó, ne toto. Á, jasné, jasné. Á, fajn, sme venku z tých hnusných kanálov. Čakaj, máme tu niečo? Haló, je tu niekto? Alebo zase tam musím medzi tých potkanov zasraný vrátiť. Kámo, toľko zbytočných miestností a žiadny ľud. To není dobrož. Počkaj, ideme. A zase sebe musím vrátiť, ale aspoň, že je tu ona. Odtiaľ som došiel. Čiže ideme kde? Haló, nejaké schody by som prosil. Á, tady to ideme von. Výborne, Smoker, do... Boomer, Smoker, ešte tu chyba. Hunter a Chucky a čarodejnica. No, máme tu celé kvarteto. Ja som akože kvaz. Á, zadíjaj! Zežere celý zásobník, ale aj tak ťa hitne. Aj tak. Aj je. Kde je tá hnusná čarodejnica? Kde je? Pozri. Je to zlé? No jasné, že je to zlé, že ťa vyfackala čarodejnica. Je to zlé? No nie. Ešte, že sme v Seehouse. Môžem sa oblízať si rany a môžeme pokračovať. Tam už zvenku. Nie. Super. Takže mali by sme ísť do kostola teraz. Kámo, Luis, kamarát, mal by si tie šmakocinky vyradiť, pretože nevyzíraš dobrož. To bolo aké zagliču. Wow! Počkaj, na opačnú stranu ideme, nie, tady je to. Čo si zoberiem? Ďakujem, zatiaľ si nechám túto moju krásku, čo mám. Pšt! Kámo! Myslel, že tam on je. Zostaň. Čavec! Máme tu niečo dobré? Prelútime ešte takto. Kto by, môže tu byť niečo dobré, lenže... Moji parťáci to venku čistá a mňa nechali nejako pozadu, čo sa mi vôbec nepáči. Môžeme to pozrieť tuto. Môžem mi sem? Jasné, klasika. Som moc hlučný. Kde? Už ja nestíham sledovať. Kámo. No tak. Vyskoč sám, čo máš problém vyskočiť na mňa? Nájdem vlak. Uj, ten pekne padol. Môžem tu niečo potočiť? Nemôžem tu nič potočiť, čo? Škoda. Ale ideme tudy tady a tu. Pills here! Pills here, takže jedny si dáme, tieto si zoberieme. No tak poď. Nestihol, alebo sa usmažil? Charger sa smaží, kámo, bude z neho. Charger Burger.
Sme mali z hore, že? Kámo, nejak sa nám tie železnice pokašľali, keď už aj títo sú neinfikovaní. No neva, nabijem si, teraz si to budem troška viacej všímať, pretože... Hele, hajzlíky, to nechcem, adrenalín, ten si môžu nechať, mám pirule, to mi stačí. Počkaj. Dajme, chlapci. Máte nejaký problém? Všetko možné som trafil, len oné. Nie zombíka. Faj, dneska mi to ide. Máme tu niečo? Nevidím tam, trošku si... Nice shot. Let's stick to the road. Kámo, tí zombíci sa tu tak schovávajú tých krikov, že ich nevidíš normálne. Púďa slečna. No neva, ideme tuto. Tuto čisto. Lentine. Ó, je dole. Dostal cez držku. Čo mi z neho padlo? Píš to tu si nechať. Nepotrebujem. Kde je Chucky? Nemá za čo. Dostala pol zásobníku a ešte dostala cez držku. Kam odkal zas? Ja chcem ísť pozrieť, čo za tohto domčeku nájdem tu niečo. Achievement! Dočka, ale nemám tu... Sakra, teraz tu musím nájsť oni. No nevadí, zeberem si, hádam sa to podarí nájsť. A teraz by som mi hodil ten... Sliziak, pretože s týmto asi moc neuhrám, ale je za to achievement. Že musíš odkrakľovať 15 zombíkov, keď budú na jednom míste. A jedine, či to dosiahne, že to táto zelená sranda... granátomet a tá zelená sranda by sa mi... No dobré. Takže takto to spravíme. A jasné, ani pištolku nemám na veľmi dobré to. Fajn, to som celý ja. Kámo, jak ušol, hej. Ty kokso, tak toto znamená. Kámo, musím. Reloading. Fajn, čisto. Ale načo zavíraš tie dvere, zeber ich. Nemôžete doplniť tieto zbrane. A toto je to, čo som hľadal. Výborne, ideme si zobrať achievement. Tam je ona, je... No tak to asi 15 zombíkov nebolo, alebo bolo. A kde je špina? Jebonej. Kámo, tak to nebolo 15 zombíkov. Á, safra.
No nič, tak to budem musieť skúšať ďalej. Potrebujem There's lights on in that church. Sme na cintoríne. Tu musíme byť potichu. No, toto nechcem. Adrenalín nepotrebujem. A pirule, fajn. Sme na cintoríne. Tichučko teraz. Au, díky, že do mňa strieľate. Luis, to si posral u mňa. A ešte tu blač. Je to zelená sranda by som nechcela. Ja ten achievement chcem. Už keď sa toľko serkám z túto hru, tak ten achievement by som si želal. Ježiš, nie tento! You're not gonna just open the door? Really? No! Ding dong! Ding dong! If we live through this, I'm gonna freaking kill you! Wow. Toto je tak na figu tie granátomet používať. Čo robí kravál, nech to vypne. Odkal. Kde sú? Wow. Kde? No už to ten šmet otvorí, alebo čo? Kámo, ten dostal, jak do huby. A konečne to otvoril. Takže toho šmejda, čo nám to nechcel otvoriť, keď ho chytím, nech si ma nežela. Takže, ja ten achievement, ja to budem stále skúšať, stále to budem skúšať. Dobre, šani. Jaj, tu sú schody. Tak ale. Oho, že to takto funguje, to malo místa bolo. Vynikajúco. Toto si zoberiem, nemôžete dobiť túto zbraň, tak to mne poser. A ideme sem, dávaj. Výborné. Let's do it. Fajn. To by sme mali, a kade dole ako teraz? Au, zlomil som si nohy, nevadí. Fajn. Tak už keď mám ten granátomet, tak to nedám len tak, využijem ho. Aj keď títo smraditeľi všetko vystrelajú za mňa, ale tak. Treba to využiť. Fajn. Výborné. Podar, podar. Výborné, aj mňa čarné východská paradička nám tu začína takéto fajnové kolo. Kámo, ja ten granátom menej si stajú do korily, lebo šlak ma z neho trafí. Čau.
knock it off. Kam rovno do srdca to dostal. Weapons over here. Ja mu serem na jeho ne. Výborne, až jeden granát. Tadap, mína to. Aby som mohol zobrať toto a fajn, ideme. Kde máme smer? Kam? Á, tu muselo štípať. No to vyčistíme, bol tu niekto? No, bol tu niekto, ale už nie je. Padol zombák, dole. Padol zombák. Kámo, jak ma nabral, jak bager. Čo ti fúká, to je akože. Ja to nedávam, dneska sa mi ako nedarí, dámy páni. Pozri, jak sa tam ten oný šmec choval. Na. Nebudem sa s vami vôbec maznať, ale že vôbec, už ma to nebaví. Kašľam na to. Dole. Dobre. Dole. Fajn. Ideme to hrať na tvrdáka. Kámo, to je mela, to je mela. Dobre. Zas nemám nabité a ten šmejd je tam. A dám si heal a pôjdem skočiť do ksichtu. Dám si heal a pôjdem skočiť do ksichtu. Na betón. Tak nič. This first aid will help. To si zoberieme, vynikajúco máme, ideme na to. Na, to si nečakal, čo? Fajn, to nemáme nič, molotov nepotrebujem, jeden mám. Ale nebolo by od veci, kebyže zvýšia kapacitu a dá sa nosiť viac molotovou. Nie len jeden. To by som celkom uvítal. Kámo, toto neverím, že sa mi to takto podarilo ho vyfackať sám. Bez toho, aby ma hitol. Čo to tu máme? To niekto niečo nedostával. Ale no tak. Točko dole, dole. Nieco neviem s ničím babrať. Očkaj, ale mal by som to vymeniť, lebo... Kámo, tak to vykynoží celý náklad a k tomu sa povie. Super bombová. A počkaj, s túto som ešte nehral. Toto bude na... A smoker. Fujky. Dobre, nevadí. Kávo, oni to šiaľne, ja to začím zasekať, oni to všetko vytoto. Tak jak to sakra mám hrať? Dobre. Prestan ty strieľať do mňa, ja budem strieľať do teba. Neľúbi sa ti volať čo? Tam sú dvere. Môžeš ísť. A do prdeli, 5 nábojov. No a čo, kudy kady? Počkaj, nemal by som vyliezť hentam? Aj. A vlastne áno. Dobre, nezajem. Čo sa tu schovávaš? Don't piss off the witch.
No, jasné. Ach, bože. Dobre, tak nenávidím túto čarovnicu, kámo. Na jeden hit ťa dá dole. Na jeden hit. Boomer ťa tak nedá dole, ani oné, ale... Čarodejnica, áno. Výborné, zase nemám muníciu. Je tu nejaká normálna zbraň, prosím. Wow. Weapons here. Čo robíš, ak tu som bol? Dobre, zoberám si teda. Keď tu zatiaľ nič nemáme a na nič som neprišiel. Ale tu by som nezišiel. Toto. Ale keď to nefunguje, tak to nefunguje. Musí si nájsť. A toto spraviť. Kámo, jak to kope? Dobre. Á, fujky! Jasné, kámo, ten kde tam bol schovaný? A je ďalšia nová zbraň. Márno, to tiež bola čo nové tuto. Paradička, to by som poprosil ešte. Dobre, máme do zdravíčka. A safra. A bude kravál. Probojujte sa do ukrytu, no mile rád. Ale kde mám ísť? A kde to, a kde je ten ukryt? Zložité, ale rád by som sa dostal do ukrytu, takže neviem, kde je. Musím ísť dole? No, musím ísť dole. No dobrá. Aha. Dúfam, že náboj vydržia. Ešte volá čo? Kámo, to je mazec, to je mazec. Máme tu čisto. Aaaa, to kde sa tam zebral? Kámo, pozri na to, pozri na to. Nafúšie mi do ksichtu. Kde mám ísť, kde mám ísť? Náboje, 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 fajn. Mizím. Mizím. Let's head back up. Wow, tu si jaký naskladaný. Kde mám ísť?
bola kde hore, alebo... Ja som normálne zabudol. Reloading. Ja som normálne zabudol, kde mám ísť? Thanks. Aha, už viem, už to vidím. Kam, vole, je tu tých zombákov spravlavý. Tade to. Kam, tie zombíci sú tak otravní. Máme to! A získali sme achievement pro boj zblízka, takže ja som vedel, trpezlivosť bude prináša. No fajn, takže lekárničku poberieme. No a som zvedavý, čo nás čaká v záverečnom kole. Čiže nebudeme otáľať, pustíme sa rovno do toho, pretože typujem, že to bude kúzlus. Famosnú... Tu máme takéto špécie hneď na začiatok a ideme... Defibrilátor nechcem... Kámo, mohol som toto spraviť! Nevadí. Stáva sa... Chlopok, ťuky ťuk. Ťuky ťuk. Boomera mi ani nespomínaj, kámo. Dobre, to by sme si tu vyčistili. Čaky, boomer, všetci, naraz. Lejzrátko máme. Haló? Čo sa tu stalo? Je to niečo, čo by som si mal zobrať? Nie. Kam? Mám tu niečo? Preč! Aj, karamba, aj tam vedle. Kámo, ja vím, čo je toto za level a vôbec sa na ne nedívam. Ale máme taktiku, jak to všetko prežiť. No, tak to som zvedal, či mi tá taktika vyjde, alebo nie, pretože tento je ďalší level z mojich najneobľúbenejších. Čiže to bude k bázi veľmi zaujímavé. Haló? Kde je tá špina zas? A najde mi, toto tak nenávidí, boj! Je to nakazená čarodejnica! Kámo, na jeden hit. Čaký ťa tam nedokaličí, ani ten smoker, ani spider, ani nič, ale tá nakazená čarodejnica, jedna packa, jak sa hovorí, jedna rana spíš jak vrana. Jezu, také nervy mám. To vypadá nebezpečne, nevypadá to nebezpečne, len ty do kraviny, kde budeš momentálne. Hello. Weapons here.
rules for the trip and tell me when to head out. Let's go. We'll be there in 10 minutes. Takže 10 minút budeme mať veselo. No fajn. Máme všetko náboje. Teraz to bude zaujímavé, dámy a páni. Navrhujem ísť hore. Áno, máme tu niečo, máme tu toho. Za počertoch asi dosť. Kámo. Vyskúšame gulomet, ktorý je úplne na figu. Fajn, bombáci dole. Výborné. Najlepšia taktika je držať sa pri munícii. Viem sa držiť pri munícii. Ale nesmí sa držať tam, keď ide čar, alebo... Nice. To máme prvá vlna. Myslím, že tie vlny to malo by, pokiaľ nedojde ona. Náš kvázi záchrany. Jasné, Chucky. Výborné. Kámo, to nabíjanie by mohlo byť rýchlejšie. Nabijeme si. Je tu niekto? No nič, máme pipe bomby. Fire in the hole. Takto. Charger. Aj, aj, aj. Odkal. Odkal. Kde? Čo bolo? To má zežer celý zásobník. No tak. Mám nabité. Krásne rýchlo sa tu míňajú oné. Kámo, už idú z každej strany, to nie je dobre. Ja. Uhni! Ty kokso! 3 minúty, naser si, už si tu má byť. Ďalšia vlna. Kámo. Ďalšia vlna. Fajn. Bacha, Chucky. Bacha, Chucky. Odkal. Aj, tak si jenu drbne, ty kokso. A ďas. A ešte aj Chucky. Jaj! Kámo, oni to museli dogabať toto. A ďalšia vlna.
Kde je ten šmet z lodu? Vidíme. Mizím. Mizím. Čus! Čuzo! Nie! Tak, dámy a páni, máme za sebou ďalšiu epizódku za nami. Užili sme si Deadpool, áno, mal som nervy, sakramenské nervy som mal, ale bol super hra. Čiže vidíme sa pri ďalšej epizóde, si to nakazene dobré hry. Takže, a nezabudni pozri popisok dolu. Pod videom môžem si kúpiť nejaké úplne lacné hry, alebo zdieľať toto video s kamošmi, pretože už sa blížim k 3000 a budem rád, ako ho zazdieľaš se svojimi kamošmi. Čiže, čau!